Ahoj, ahoj priatelia. Tentokrát vám idem ponúknuť mudru z knižky Mudrý yoga v praxi, a to mudru na nervové bolesti. Pokiaľ už máme nejaké problémy a bolesti v tele a doktori nevedia sa nejako dopátrať, odkiaľ to vlastne pramení, tak sa to zahrnie od bolesti nervového pôvodu. A táto mudra, je to držanie mudier rôznych, je taký určitý spôsob pôsobenia na meridianové dráhy, teda niečo, ako my možno poznáme akupunktúru, keď do nás pichajú ihličky, možno akupresúru, pôsobenie tlakom. A toto je v podstate taký druh akupresúry, držanie mudier. Za chvíľinku vám ju ukážem, ešte taký návod, ako by sa mala mudra držať. V rámci takej prevencie, alebo keď ešte nehorí, ale už pomalinky začína tlieť, tak vtedy sa mudra má držať 4 minúty, 3 krát denne, s odstupom medzi jednotlivými držaniami minimálne 7 minút. Teda môžete ju držať v takom úseku, ktorý prerušíte 7 minútami, alebo 3-krát ráno, na obed, večer, ako to komu vyhovuje. A keď je už zle, keď sme už doma, tak či tak pre bolesti nemôžeme veľmi nič iné robiť, tak vtedy sa už mudra drží 18 minút, 5 krát denne, s odstupom 12 minút. No a ako to teda vyzerá? Pravá ruka, toto je moja pravá, toto je moja ľavá. Položíme na brúško palca pravej ruky nechet palca ľavej ruky a sklopíme prostredníček tak, aby sa dotýkal klbu, prvého klbu palca a zároveň, aby sa dotýkal končeka palca ľavej ruky. Takže takto nejako to vyzerá. Na brúško palca pravej ruky položíme nechet palca ľavej ruky a v zápäti sklopíme prostredníček pravej ruky, aby sa dotkol prvého klbu palca pravej ruky a tým pádom sa aj dotýka končeka prsta ľavej ruky. Takže toto je ona mudra. Takýmto spôsobom môžete možno relaxovať pozeraním z okna na krásnu zeleň, aby telo dostávalo zároveň viaceré impulzy, možno pri počúvaní krásnej pesničky, krásnej hudby. Proste pri niečom, čo vám tak či tak robí dobre, a ešte keď k tomu pridáte túto mudru, tak váš systém bude vnímať, že niečo pre telo robíte a možno sa vám poďakuje úľavou od bolesti, priatelia. Samozrejme, nie je to tabletka ani kladivom do hlavy, chce to chvíľočku čas. Chce to nájsť si pre seba a pre svoje uzdravenie dobrú vôľu a niečo pre seba robiť, lebo nik iný to za nás neurobí. Každý sám za seba. Takže nech sa vám darí v prípade, že mudru potrebujete a budete ju držať. Nech pomáha. Ahoj, ahoj a už len zázračné tlačítko.